Keby si mohol všetko vrátiť späť a teraz už môžeš otvorene povedať, že koho by si ty vybral za superstar? Neviem. Teraz som asi tak, že vypnutý úplne, že sa nad tým neviem ani zamyslieť. Koho by si si pozval ako hostia na svoj koncert? Každý vie, že nikoho, určite. Určite. Každý vie, aký mám postoj k ľuďom zo spevackých súťaží. Tak to poviem, je to úspešný projekt. Ty si sľuboval, že po skončení Superstar povieš všetko, čo si myslíš. Určite sa dozviete skoro, čo si myslím, niekde v médiách alebo niekde. A tak každý vie, aký mám na to názor. Superstar je superstar, pravý showbiznis je pravý showbiznis. To sú dve totálne rozdielne veci. Ľudia by sa mali zamyslieť nad tým, že keď niekto prespieva cudzí hit, to neznamená, že má dvere do showbiznisu otvorené a že teraz akože bude totálne predávať a naplňať koncerty. Lebo spevák, ktorý dobre intonuje, zaspieva hocičo. Keď ho dobre oblečú, spravia mu dobre vlasy, postavia ho na perfektné pódium, do toho mu urobia perfektnú reklamu, napíšu o ňom, že je z také a z také rodiny a zaspieva dobre tú prespievanú pesničku, tak vyznie jak najväčší pán. Ale toto na nič obidíš. Pravý showbiznis je to, že keď z ničoho zrazu niekto urobí vlastnú pesničku a tú vlastnú pesničku tak spraví, že si celý národ spieva. Napriek tomu musím ti povedať, že ja som sa mnohých tých deciek, alebo vlastne všetkých tých finalistov pýtala, že ak by si mali vybrať niekoho z poradcov, koho by požiadali o radu, dosť veľa ľudí povedalo práve teba. Poradil by si mi im, keby ti zavolali? Jasné. Jasné. Takto ja... Môj postoj k hudbe je taký, že keď sa ma niekto pýta, že aký mám názor na hudbu, tak musím to povedať proste tak, jak to je, pretože by sa mi to mohlo vymsiť. A samozrejme, hoci kto za mnou príde v miery a poprosí ma o radu, tak veľmi rád mu poradím. Názor, aký mám na superstara, na prebratú tvorbu, proste za tým si budem stáť. To oni moc dobre vedia. Hoci komu poradím, kto chce, keď vidí, že je v miery a má fakt záujem a že není proste nejaký zákerný alebo niečo. Dnešnou nedelou sa skončili Superstar, budeš mať teraz voľné nedele. Je to pre teba úľava, alebo ti to bude chýbať? Ako budeš tráviť ten čas? Tak to ti poviem, ozví sa mi budúcu nedelu. To ti poviem, že či mi to bude chýbať. Ale neľutuješ, že si bol porodcom? Neľutujem. Neľutujem. Bola to pre mňa skúsenosť. Zasa niečo, čo som vôbec nevedel, že do čoho idem. Priznám sa, že keď som bol prvé dni na natáčacích dňoch, tak bolo to niečo nové pre mňa, čo som... Necítil som sa hneď doma úplne. Lebo som nevedel, čo môžem od toho čakať. Cez televíziu to vyzerá, že je to ľahšie. Ale samozrejme, keď niekto sa stretne s niečím prvýkrát, tak sa musí formovať nejak. A ja som sa vyformoval, ja som si našiel nejakú cestu, že akou cestou pôjdem a myslím si, že to bolo v pohode. Ale teším sa, že teraz mám konečne voľno a môžem sa venovať naplno mojim veciam. Keby prišla ponuka do ďalšej série, prijal by si, neprijal? Neviem ti teraz na to odpovedať. Neviem ti teraz na to povedať. Záleží, kedy by to bolo, jak by som sa vtedy cítil a čo by som práve vtedy robil. Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss.